Sláva Bohu, drahé zhromaždenie, Pánu Ježišovi. Náš Boh je veľký Boh, náš Boh je mocný Boh. Mám slzy v očiach, slzy v srdci, nie že mám trému, ale slzy radosti. Dívajúca a hľadiac na duše, ktoré vyznávajú a priznávajú Ježiša Krista ako svojho pána, ako svojho spasiteľa. Je to Božia milosť, drahé zhromaždenie, bratia, sestry, že Pán Boh ešte stále zhovieva svojou milosťou a svojou láskou. Áno, že v jeho očiach ešte ty, drahý priateľ, ak si dnes tu na, môžeš dať milosť. Áno, pre spasenie a pre záchranu. Radujeme sa, plesáme i v tento deň, ktorý nám Pán Boh požehnal, že môžeme byť tu nás spolu s vami, s bratma, so sestrou, ktorí sú hotoví, aby vyjadrili svoju vieru Ježiša Krista, aby poukázali, že sú hotoví zomrieť starému spôsobu života a žiť v novom živote Ježiša Krista, svojho pána, spasiteľa, ktorý im prejavil svoju milosť a ktorý im prejavil svoju lásku. Je to radosť, je to požehnanie, áno, všetkých nás, že môžeme mať účasť i na tomto zhromaždení, kde sme sa mohli tak zhromaždiť, aby sme sa spolu radovali a spolu plesali našom Bohu a našom Pánovi a ďakovali Mu za každého jedného z nás. Aby sme ďakovali za našich bratov, za našu sestru, že mohli prísť k tomu poznaniu. Vidíme, ako Pán Boh rôznym spôsobom, áno, hovorí k srdcu človeka. Pán Boh napomína, Pán Boh hovorí, či je to v starobe, či je to v mladosti, či v rôznych okolnostiach, ako sme počuli, Pán Boh napomína, Pán Boh hovorí, áno, k človekovi, by človek vykúpil a využil, áno, čas milosti pre svoje osobné spasenie a záchranu. Je nebezpečné, ako by som povedal, odísť tejto časnosti, zemskosti, do večnosti, nie smierený s Bohom. Nie smierený s Bohom. Ale vďaka Bohu, že mnohí sme to mohli využiť, že to i naši drahí mohli využiť. Áno, otvoriť svoje srdce, prijať Pána Ježiša Krista a teraz sa radovať v ňom, našom pánovi, našom spasiteľovi a ďakovať mu. Bratia, sestry, ja verím, že i dneska ráno všetci sme hotoví, aby sme ďakovali nášmu Bohu, že sme našli milosť v očiach pánových, milosť v očiach nášho spasiteľa, Pána Ježiša Krista. K tomuto zhromaždeniu a k tejto službe by som prečítal dva verše z Božieho slova z Evanjelia svätého Marka zo 16. kapitoly. Sú nám to poznaté slova Pána Ježiša Krista, ktoré Pán Ježiš Kristus hovoril svojim učeníkom. Evanjelia svätého Marka, 16. kapitola, 15. a 16. verš v mene Pána Ježiša Krista si prečítame. Evanjeliu svätého Marka, 16. kapitola, 15. a 16. verš, slovo Božie nám hovorí takto. A povedal im, idzte po celom svete a kážte evanjelium každému stvoreniu. Ten, kto uverí a pokrstí sa, bude spasený, a kto neuverí, bude odsúdený. Toľko prečítaných slov z Božieho slova. Niekoľkých v myšlienkach sa chceme pozrieť na Božie slovo, na rozkaz Pána Ježiša Krista, ktorý Pán Ježiš Kristus hovoril svojim učníkom po zmŕtvychvstaní a driev než odišiel na nebo. Zjavil sa svojim učeníkom po svojom zmŕtvychvstaní, vieme, ako ich našiel, kde našiel Pán Ježiš svojich učeníkov, kde boli zhromaždení. A vidíme, že Pán Ježiš Kristus im hovorí, ako by rozkazoval a vysielal ich, idzte po celom svete, kážte evanjelium každému stvoreniu. Ísť do sveta a zvestovať a hovoriť každému stvoreniu, všetkým ľuďom na tejto tvári zeme. Ísť a hovoriť, ísť a hlásať, kázať. Prečo? Apoštol Pavel Rimanom 10. kapitoli si čítame 13. verši, že každý, kto bude vzývať meno Pánovo, bude spasený. Ale ako budú vzývať toho, ktorého neuverili a ako uveria v toho, o ktorom nepočuli a tak ďalej.
Každý, kto bude vzývať meno Pánovo, bude spasený. Ako uveria, ak nebudú počuť? Ako budú počuť, ak niekto nebude poslaný? A preto vidíme, že Pán Ježiš Kristus vysiela svojich učeníkov a im hovorí, aby išli do celého sveta. A každému stvoreniu, všetkým ľuďom. Aj Pán Ježiš Kristus, si čítame Evanjelium Jána 3:16, hovorí, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby každý, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Pán Boh miluje svet. Pán Boh miluje stvorenstvo. Pán Boh miluje každého jedného z nás. Svojho syna dal, Ježiša Krista, ako sme spievali i v piesniach. Aby každý, kto verí v neho, každý, kto ho vyznáva a priznáva ako svojho pána spasiteľa, aby nezahynul, ale má spasenie. Je to milosť Božia, áno, ktorý sme mnohí mohli nájsť. Je to milosť Božia, ktorá sa stála i naproti našim bratom, i naproti našej sestre, že mohli spoznať svoj stav hriešnosti a že mohli uveriť Pána Ježiša Krista ako svojho pána, ako svojho spasiteľa. Pán Ježiš Kristus hovorí, iste, kážte, hovorte, zvestujte, oboznamujte ľudí na tomto svete. Prečo je dôležité kázať? Prečo je dôležité hovoriť? V kázanom slove Evanjelia Pána Ježiša Krista človek je oboznámený s pravdou Božou. V Evanjeliume Pána Ježiša Krista, ktoré je hlasané, Evanjelium, ktoré je radosná zvesť, radosné posolstvo. O čom nám ono hovorí? Už samé slovo hovorí radosná zvesť, radosné posolstvo. Ona prináša radosť. Nie? Radosť v srdciach našich bratov, sestr, radosť všetkých nás, brat, sestry, ktorí sme uverili Ježiša Krista ako svojho pána a spasiteľa. Ona nám hovorí o čom? Áno, že prišiel Pán Ježiš Kristus na tento zem. Že dal svoj život, aby človek nezahynul, ale aby skrze vieru neho dosiahol spasenie a odpustenie svojich hriechov. Skrze evanjelium, ktoré Pán Ježiš Kristus hovorí svojim učeníkom, aby hlasali a hovorili každému stvoreniu, všetkým ľuďom, človek je oboznámený s pravdou Božou. O čom je človek oboznámený? Čo sa hovorí a čo sa káže evanjeliume Pána Ježiša Krista? Že človek je hriešný, nie? Hovorí nám slovo Božie, Rimanom 3:23, všetci ľudia zhrešili a postrádali slávy Božej, nie to spravedlivého ani jedného človeka. Všetci sme hriešní. Ak sme hriešní, čo máme robiť, hovorí slovo Božie. Slovo Božie nám hovorí, aby sme činili pokánie, aby sme uverili Pána Ježiša Krista, aby sme ho vyznali svojimi ústami, ako čo bolo prečítané z Rimanom 10. kapitoli. Slovo Božie hovorí, čo je treba konať, čo je treba činiť. Bolo pripomenuté v svedectve, áno, spoznali, že sú hriešní. Spoznali svoj stav, áno, ktorom sme zhrodení. A že odplata za hriech je večná smrť. Že ak nepríjmeme Pána Ježiša Krista, áno, že večne zahynieme. Pán Boh predkladá človekovi, áno, aby si vyvolil život a dobre, smrť a zlé. Vďaka Pánu Bohu, áno, že mnohí sme mohli, áno, to spoznať, že som hriešný. Niektorým mladšom veku, niektorým staršom veku, ale vďaka Bohu, bratu, sestro, že sme našli milosť v očiach Hospodinových. Na deň letníc Peterke kázala, hovorí slovo Božie, že boli hlboko dojatí do srdca. Spoznali čo? Spoznali, čo učinili a vykonali s Ježišom Kristom. Spoznali hriešnosť a pýtajú sa, čo máme robiť? Čo máme robiť? Čiňte pokánie. Pokajte sa. Uver a vyznaj Ježiša Krista. A daj sa pokrstiť, hovorí slovo Božie. A tak Pán Ježiš Kristus, áno, v tomto vyslaní svojich učeníkov, áno, aby išli do celého sveta, aby kázali evanjelium, radostnú zvesť všetkému stvoreniu. A teraz hovorí Pán Ježiš Kristus, ten, kto uverí. Či všetci ľudia uveria?
Alebo ako by som povedal, všetci ľudia veria, nie? Dneska, keď sa pýtame, tak všetci ľudia veria. Ale kto uverí Pána Ježiša Krista ako svojho pána spasiteľa, kto vyzná, áno, že je on Boží syn a zomrel za naše hriechy. Pán Ježiš, keď chodil touto zemou, si čítame, on hovoril, on kázal, jedni prijímali, druhí neprijímali, jedni sa posmívali, druhí zase inak hovorili, práve ako v dneskajšom čase. Povolávame ľudí, hovoríme, kážeme evanjelium, radostnú zvesť. Mnohí sa posmievajú, mnohí hovoria, keď budem starší a tak ďalej. Jedni veria, iní znovu neveria, neprijímajú slovo Božie. Ale Pán Ježiš hovorí, tento uverí Pána Ježiša Krista. Poznať, áno, že som hriešný. Spoznať, že Pán Ježiš Kristus zomrel za naše hriechy. Apoštol, vlastne Pán Ježiš hovorí, ten, kto to uzná vo svojom srdci. Príjme Pána Ježiša Krista svojim srdcom, vyzná svojimi ústami, bude spasený. Ďaká Pánu Bohu, že i naši drahí, áno, uverili tomu. Keď bolo hovorené slovo Božie, keď Pán Boh napomenul skrze to slovo, čo brat možno veľakrát počuli v spoločnom zhromaždení, to semeno, ktoré sa rozsieva, a práve vidíme, ono pôsobí. Ono pôsobí. A teraz nám slovo Božie hovorí, Pán Ježiš poukazuje a pokrstí sa. Vidíme ďalší krok, áno, k spaseniu, čo Pán Ježiš Kristus poukazuje a čo Pán Ježiš Kristus hovorí. Krst je ďalším spôsobom vyznania našej viery v Pána Ježiša Krista. Vieme a poznáme, že viera je neviditeľná. Ale v krste vonkajším znamením prejavujeme našu vieru v Ježiša Krista. To, čo budeme vidieť o malú chvíľu i pri našich drahých. Krstom prejavujeme, áno, to, čo veríme v našom srdci. Prejavujeme vieru v Pána Ježiša Krista. To, čo bolo hovorené, spievané i v piesňach. Že sme hotoví zomrieť starému spôsobu života a žiť v novote života, žiť v živote nášho spasiteľa, Pána Ježiša Krista. Ako som pripomenul, vonkajším spôsobom prejavujeme našu vieru v Ježiša Krista. Krst neprináša spasenie, krst neprináša odpustenie našich hriechov. Slovo Božie hovorí, že milosťou sme spasení skrze vieru, to nie zo seba, je to dar Boží. My vieme a poznáme, že spasenie a odpustenie našich hriechov na základe slova Božieho, nemáme času, áno, dosahujeme skrze vieru v Pána Ježiša Krista. Apoštol Pavel hovorí Rimanom, a ospravedlnení súd, z čoho? Z viery. Áno, máme pokoj. Na mnohých miestach v Božom slove môžeme vidieť, kde nás slovo Božie hovorí, áno, o viere. O viere. A skrze vieru v Pána Ježiša Krista, áno, dosahujeme, máme spasenie, máme odpustenie hriechov. Biblia nikde nám nehovorí, že môžeme zažiť duchovnú zmenu tým, že sa pokrstíme. Biblia o tom nám nehovorí. Tí, ktorí uverili Pána Ježiša Krista, tí, ktorí činili pokánie, dali sa pokrstiť. Máme v skutkách príbeh Eunuch, kde nám hovorí slovo Božie, hovorí, hľa voda, nie. Čo mi prekáža dať sa pokrstiť? Veríš celého srdca? Verím, že Ježiš Kristus je Syn Boží, ktorý zomrel za moje hriechy. Áno, ak veríš, tu je voda. Môžeme sa pokrstiť, hovorí nám slovo Božie. Čo konáme krstom, bratia, sestry? Už v svedectve sme mohli počuť, áno, v krste vyjadrujeme poslušnosť v príkaze Pána Ježiša Krista. Znamená, v našej viere v Ježiša Krista sme poslušní tomu, čo Pán Ježiš Kristus hovorí, Matúš 28:19. Idzte, a tak idzte, činite učeníkmi všetky národy, krstiac ich meno Otca, Syna i Svätého Ducha. Vyjadrujeme poslušnosť i našich drahých dnes ráno,
krstom vyjadrujú poslušnosť k tomu, čo Pán Ježiš Kristus zanechal v jeho slove. Aby ten, kto uverí Ježiša Krista, áno, aby bol aj pokrstený. Aby prejavil a poukázal, že je hotový zomrieť starému spôsobu a žiť pre neho, pre toho, ktorý nás omilostil, ktorý nás spasil, ktorý nám dal odpustenie našich hriechov, radosť, pokoj, Svätom Duchu a tak ďalej. Ten, kto uverí a pokrstí sa. Naši drahí dneska ráno, áno, rozhodli sa, že v túto vieru v Ježiša Krista, ktorá sa zrodila v ich srdci, že sú hotoví vyjadriť v poslušnosti Pána Ježiša Krista, aby boli pokrstení. Slovo Božie nám hovorí aj o význame krstu. Máme niektoré verše, myšlienky Božieho slova, nebudeme do všetky zachádzať, z krátkosti poukázom a poviem skrze slovo Božie. V krste, v svatom krste sme stotožnení s Ježišom Kristom v jeho troch veľkých činoch. Smrť, pochovanie a vzkriesenie, čo nám hovorí aj v slovách piesni. 1. Korintianom 15:3-4 hovorí apoštol Pavel: Kristus zomrel za naše hriechy, bol pochovaný a tretí deň stal z mŕtvych. Keď sme uverili Pána Krista ako svojho pána spasiteľa, stáli sa dve veci. Náš starý spôsob života je ukončený a nastal nový život v Kristu Ježišovi. Starý spôsob života je ukončený a nastal nový život Kristu Ježišovi. Rimanom 6:11 hovorí: tak aj vy súďte o sebe, že ste mŕtvi hriechu, ale živí Bohu v Kristu Ježišovi, našom pánovi. Ďalej apoštol Pavel hovorí Korintianom 2:5-17: takže, ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením, to drevné, alebo to staré pominulo a nastalo nové. Nastalo všetko nové, hovorí nám slovo Božie. Nie len niečo, ale všetko nové, brat, sestri. Nový život v Kristu Ježišovi. A tak vidíme, že skrze krst, smrť, pochovanie a vzkriesenie hovorí práve aj k nášmu životu tu na tejto zemi. Keď sme ponorení do vody, hovorí nám to o smrti. Ako Ježiš Kristus zomrel za naše hriechy v našich životách, hovorí nás slovo Božie, tak sme aj my hotoví, áno, zomrieť starému spôsobu života. Áno, hriechu, rôznym žiadostiam tu na tejto zemi a sme hotoví, áno, žiť v novote života Pána Ježiša Krista. Pochovanie. Vieme, že Pán Ježiš zomrel, bol pochovaný. Slovo Božie nám hovorí, že mŕtva osoba musí byť pochovaná. A tak môžeme vidieť, že krst je, ako by sme poukázali, ako na ten pohrab, nie? Áno, človek zomrel a býva pochovaný. Rimanom 6. kapitoli, 4. verš hovorí: pohrobení sme tedy s ním skrze krst smrť, aby sme ako Kristus stál z mŕtvych slávou Otcovou, tak aj my chodili v novote života. Pohrobení sme. Tak ako čo Pán Ježiš Kristus bol pochovaný. Pohrobení sme. Ale poznáme a vieme, že Pán Ježiš Kristus nezostal v hrobe. Pán Ježiš Kristus stál z mŕtvych. Čo nám hovorí, áno, keď je človek ponorený a keď človek je vynorený z vody, brat, sestry. Hovorí nám to o vzkriesení. Hovorí nám to o novote života, brat, sestry. Sláva nášmu pánovi. O novote života. Nový život v Kristu Ježišovi. Jako Kristus stál z mŕtvych slávou Otcovou, tak aj my, aby sme chodili v novote života. Aby sme žili a chodili, áno, Pánu Ježišovi Kristovi. Galaťanom apoštol Pavel hovorí 2:20: s Kristom spolu ukrižovaný som a nežijem už viacej ja, ale žije vo mne Kristus. Áno. Nežijem už viacej ja. Áno, bolo i piesňa. Ja, slovo ja. Áno, to je už pochované. Ten starý človek. Áno, je už pochovaný. A vstávame v novote života. Áno, v novote života. Nášho pána
a spasiteľa Ježiša Krista. Nežijem už ja, nežijeme už my, ale v nás žije Kristus. Poukazuje nám práve ten nový život v Kristu Ježišovi Kološanom 1.10, že budeme chodiť a žiť hodne Pána, že sa mu budeme vo všetkom ľúbiť, niesť ovocie v každom skutku dobrom a riasť známosť Boha. Budeme chodiť hodne Pána. Človek, ktorý uveril Pána Ježiša Krista, dal sa pokrstiť, áno, on túži a žiť, chodiť hodne svojho Pána. Áno, túži žiť podľa jeho vôli. Ľúbiť sa mu vo všetkom. Niesť ovocie v každom dobrom skutku. Riasť známosť Boha, viac a viac poznávaní nášho Boha a spasiteľa Pána Ježiša Krista. To je nový život v Kristu Ježišovi. Nie, že my žijeme, ale žije on nás. Apoštol Pavel hovorí, choďte duchom. Choďte duchom. Odajte sa Bohu. A sprotivte sa diablovi. A utečie od vás. Život veriaceho, pokrsteného človeka nám hovorí o dvoch veľkých pravdách. Že sme mŕtvi hriechu, rôznych žiadostiach telesných a že sme živí v Bohu, brat, sestri. Že sme mŕtvi Bohu. Áno, že sme pochovaní a že sme skriesení živí Bohu. A tak sme vďační, že dnes ráno z milosti Božej áno, môžeme sa dívať na tú skutočnosť našu drahých. Bratov a sestry. Sme vďační. Bratia, sestra, stretávame sa kulpine zhromaždení, že Pán Boh zjavil svoju milosť a lásku i naproti vám. Že ste prijali Pána Ježiša Krista. Sme vďační, že i dneska ste hotoví áno, vyjadriť tú poslušnosť, ako Pán Ježiš hovorí, aby ste sa pokrstili v meno Otca, Syna a Svätého Ducha. Mojím a našim prianím je, aby vás Pán Boh požehnal, aby vás Pán Boh sprevádzal a udržoval vo svojom živote. Aby ako novostvorenie v Kristu Ježišovi áno, ste chodili hodne Pána, aby ste sa mu vo všetkom ľúbili. Aby vaše životy, vaše svedectvá ľuďom okolo hovorili, áno, že váš život áno, spočíva v Kristu Ježišovi, vašom Pánovi. Aby bolo viditeľné vo vašich životách, moji drahí. Áno, že ste zomreli hriechu a že ste živí Bohu. Pán Boh nech by vás požehnal. A tak všetkých nás, ktoré je zhromaždenie v Pánu Ježišovi Kristovi, že môžeme si skrze slovo Božie na to pripomenúť. Môžeme si pripomenúť na tú udalosť, ktorá kedysi aj pri nás sa stála. Keď si pripomenieme i my, Petrovci na kanále, dávno to bolo, áno, keď som aj ja bol pokrstený. Ďaká Bohu za každého jedného nás. Chváľme a zvelebujme nášho Boha a radujme sa, plesajme, že bratu, sestru, našli milosť v očiach nášho Boha. Jemu nech je sláva za všetko. Amen. Amen.